Janko, ako si si užil dnešnú štedrú večeru v Kanade? Tak prvýkrát takto s chalanmi, takže je to niečo nové, ale naozaj si to veľmi užívam. Je to super byť takto spolu s partiou a s chalanmi. Je tu dobrý kolektív, takže to osvieží tie Vianoce a je to o niečo lepšie. Skús nám trošku popísať, čo ste mali na večeru. Tak, bolo toto od pana manažera, nám objednali, ako, a pokúsali sa urobiť nám klasickú slovenskú vianočnú večeru. A myslím, že to nedopadlo úplne zle. Mali sme taký pokus o rezeň a rybu a potom sme mali zemiaky a zemiakový šalát. Bola tam aj kapusnica, alebo teda pokus o kapusnicu môžeme povedať. Tá bola v takom tuhom stave, tak ako ti chutila? Na to som aj zabudol a ja úprimne, keď som to uvidel, tak som si to ani nedal. Nie som veľký fanúšik kapusnice, ale chalani hovorili, že to nebolo zle, takže myslím si, že to nedopadlo zle. Z takých možno tradičných vecí, ktoré ty máš rád na Vianoce, čo ti tu chýbalo? Myslím, že sme mali všetko. Moje obľúbené je oplátka s medom. Mám rád sladké, takže tá oplátka s medom je moje obľúbené asi. Marko, do Kanady dorazil pomerne bohatý Ježiško zo Slovenska, tak čo vám doniesol? Dostali sme slúchadka, boli tam aj nejaké podpory, nejaké vitamíny, keďže je teraz doba, aká je a chceme byť všetci zdraví, aby sme mohli odohrať turnaj. Tak myslím si, že tie veľmi padnú vchod taktiež a bola tam veľmi použiteľná taška, či už na hygienu alebo do hokejovej kabiny. Takže darčeky, ktoré doniesol Planeo Ježiško, budú prospešné pre vás? Určite áno a ďakujeme Planeo Elektro a naozaj sa teším, kedy si konečne zapojím slúchadka. Ako si užil dnešnú večeru? Výborne, aj keď samozrejme v Kanade nie sú moc zvyknutí na varenie takýchto jedál, tak to bolo také trošku špeciálne ako kapustnica v podobe hlavného jedla, nie ako polievky. ale musím povedať, že predčili moje očakávania a bolo to naozaj dobré.